Od pôdy a pestovania staroverci uctievali matku zem a jej plody, venovali sa siatiu, zberu úrody, čím vytvorili rok a v ňom kalendárny ročný systém. K tomu patria prirodzene bohovia, ktorí bdejú nad jednotlivými časťami roku. Každá činnosť v roku má svoje božstvo. Staroverec poznal dobré elementy, mesiace, splny novy, východy, západy a slnovraty. K tomu si ustanovil príslušné sviatky. V roku sa na pôde ťažko pracovalo, cez sviatky hodovalo a oslavovalo. V každej oblasti sveta mohli byť inak pomenované sviatky a bohovia, podstata však bola pôda, ďakovanie matke prírode a matke zeme za jedlo a starosť o človeka.